Takže vám veľmi pekne ďakujem hneď na úvod, že ste prišli a verím, že vás bude zaujímať to, o čom sa budeme rozprávať už o chvíľku. A ja vlastne v tejto chvíli vás všetkých chcem veľmi srdečne privítať na dnešnej besede alebo debate, ktorú organizuje Bibiana, Medzinárodný deň umenia pre deti, preto sa tu vlastne nachádzame. Nech sa páči, dámy, sadnite si, ja vás dovolím si predstaviť. Docentka Svetlana Kapalková, ktorá je riaditeľkou Inštitútu detskej reči, okrem toho je šéfkou katedry logopediky na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského. Môžete aj zatlieskať. Ďalej tu máme Terezu Chmurčiakovú, ktorá je psychologičkou tiež v Inštitúte detskej reči. Vítajte. To je táto pekná mladá dáma. A potom tu máme ešte jednu logopedičku, pani Zuzanu Karasovú, tiež odborníčku. Vítajte u nás. Ja sa volám Katarína Brichtová a mám to šťastie, že to môžem kvázi moderovať, ale musím povedať tiež, že som ako keby súčasť tej komunity, nie logopedickej, ale mám dve vnúčata, ktoré sú absolútne bilingválne, takže budem sa pýtať z pozície starého rodiča, rodiča alebo diváka, tak by som to povedala. Na úvod by sme možno mohli si to nejak zadefinovať, že kedy hovoríme o bilingválnych deťoch a aké je to základné rozdelenie. Neviem, kto začne. Pani docentka, poprosíme vás. No v podstate o bilingválnosti rozprávame vtedy, ak jeden človek dokáže používať dva jazykové systémy alebo im rozumie. Častokrát také tie liberálnejšie definície hovoria o tom, že za bilingvizmus alebo bilingválnosť sa považuje, aj keď vieme striedať alebo používať dialekty. Čo sa týka klasifikácií, tak asi v prvom rade nás napadne tzv. Prirodzený simultánny bilingvizmus, kedy dieťa prirodzene sa narodí do prostredia, kde od narodenia hneď počuje jeden alebo teda viacero cudzích jazykov. Za takýto prirodzený bilingvizmus považujeme, ak dieťa do 3. roka najneskôr je vystavené inému ako slovenskému jazyku. Druhý početnejší možno bilingvizmus je tzv. Školský alebo intenčný. A školský častokrát používame ten termín preto, lebo je viazaný na školské prostredie. A máme deti, ktoré napríklad navštevujú bilingválne školy aj tu v Bratislave, ich viac. No a ešte celkom populárny alebo taký zaujímavý v našich zemepisných šírkach je tzv. Intenčný, niekedy sa tomu hovorí aj umelý bilingvizmus, má to takú konotáciu, nie celkom pozitívnu, ten názov umelý. Ale znamená to, že ak teda človek, ktorý má materinský jazyk slovenčinu, jazyk L1 je slovenčina, napriek tomu sa rozhodne používať iný jazyk so svojím dieťaťom, teda hovorí na svoj dieťa iným jazykom. Takže to je asi taký základ. Chce niekto niečo pridať? Možno by sme mohli povedať ešte o tých menšinách, ktoré sú na Slovensku a kde tiež oni sú prirodzene bilingválne. Tak ja môžem povedať, teda sa môžem vyjadriť aj z osobnej skúsenosti k týmto menšinám, keďže ja som bilingválne dieťa. A teda moja mama patrí k maďarskej menšine na Slovensku. Ale nemáte prízvuk zatiaľ. Neviem o tom, že by som mala, ale možno, že budem niekedy tak hovoriť. Takže myslím si, že táto maďarská menšina tu je už dlhodobo, ale teda časom alebo aj rokmi pribúdajú aj iné národnosti a iné menšiny, čo ja teda vidím na škôlkach, keď chodím po škôlkach a vyšetrujem detičky, tak naozaj je tých národov, národností a jazykov čím ďalej tým viac, že veľa máme na škôlkach vietnamských detičiek, teraz už aj ukrajinských, čo bolo síce aj predtým, ale samozrejme teraz v súvislosti s tým, čo sa deje na Ukrajine, ich počet vzrastol, ruských detí, poľských, maďarských, anglických, že naozaj tá škála jazykov, ktoré deti musia používať a ktoré sa učia, sa rozširuje. Čo sa týka bilingválnosti, existuje viacero metód. Vedeli by sme si ich pomenovať a povedať si, ktoré sú viac efektívne, ktoré sú menej efektívne? Áno. Ja by som len chcela doplniť ešte takú informáciu, že z rôznych výskumov vyplýva, že 1/5 detí na Slovensku je vystavená inému ako materinskému jazyku. Čiže to znamená, že naozaj každé 5. dieťa je v kontakte, intenzívnom kontakte s iným jazykom, ako je slovenčina.
to je teda dosť určite. Ako sa na to pozerá psychológ? Tak poviem, v dnešnej dobe je to už viac menej bežné. Tým, že deti sa v podstate už anglickému jazyku učia, ako takému poviem, najzákladnejšiemu na Slovensku od škôlky, kde či už navštevujú rôzne krúžky, alebo sú to aj špeciálne škôlky priamo zamerané na rozvoj anglického jazyka. Takže myslím si, že je to dosť príjmané. A myslím si, že v dnešnej dobe, ktorá je vyslovene postavená na rozmanitosti jazykov a veľa rodín napríklad už s malými deťmi cestuje, tak je to vnímané naozaj pozitívne a je to ozaj, myslím si, že u mladých rodičov preferované, aby dokonca deti mali ako keby tú väčšiu škálu tých jazykov, ktorú môžu používať. Áno. Poďme si teda povedať, alebo zodpovedať tú otázku, ktorú som položila pred chvíľočkou, kde sme hovorili o tom vlastne, ktoré sú efektívne spôsoby. Tak asi v literatúre, kto má načítané, alebo koho to zaujíma, tak určite prvá metóda, ktorá napadne všetkých, je takzvaná metóda jeden jazyk, jedna osoba. Občas sa to nazýva aj ako Roniatov princíp, pretože táto metóda vznikla vlastne z diskusie dvoch lingvistov, ktorí sa radili medzi sebou, ako vychovávať svoje deti, keďže jeden z tých lingvistov vlastne žil vo francúzskom prostredí, hovoril po francúzsky, ale vzal si manželku, ktorá bola z Nemecka. A vlastne práve táto rada, že zachovajte a udržujte jazyk viazaný na jednu osobu, to poznáme v súčasnosti aj pod názvom ako OLOP, One Language, One Parent. To znamená, že mama je Slovenka, zjednodušíme to, mama je Slovenka, rozpráva sa s deťmi po slovensky, otec je Američan, rozpráva sa s deťmi po anglicky a v podstate sa to striktne dodržuje. Áno, má to však potom, aby tá metóda naozaj fungovala 100%, má to v pozadí ešte také niekoľko faktorov, ktoré je potrebné dodržať. A jeden z tých faktorov je, kto je nositeľom toho jazyka L2, druhého jazyka. Pretože ak je to otec, ktorý trávi s dieťaťom málo času a je s ním v málo zaujímavých interaktívnych jazykových situáciách, tak predsa len tá angličtina bude asi na nižšej úrovni, ako je slovenčina. Ale len dovtedy, kým tie deti začnú chodiť do škôlky, do školy a už sa to začne preklapať, prípadne sa medzi sebou začnú rozprávať po anglicky. Áno, čiže to je v podstate to, čo my poznáme ako porovnanie onset, začiatok vystavenia druhému jazyku a intenzita vystavenia toho druhého jazyka. A vlastne veľmi pekne sa to dá aj číselne vyjadriť a zaujímavé je, že sa to v rôznych obdobiach preklápa a mení. Čiže to je veľmi také ako keby dynamické a stále sa meniace. Mm-hmm. Ale stále rozprávame o tom jednom, o tej jednej metóde. A okrem nej samozrejme poznáme aj iné možnosti. Jazyk môže byť viazaný na prostredie, napríklad v škole sa rozpráva inak, ako sa rozpráva doma. Alebo jazyk môže byť viazaný napríklad na istú časovú, na čas, ktorý žijeme v rodine. Napríklad v nedeľu sa rozprávame pri obede po nemecky. Čiže môže... Ale to zase asi nie je až také efektívne, lebo iba raz do týždňa v nedeľu po obede to asi to dieťa nenaberie toľko tých slovíčok. Určite áno, preto vlastne vždy na prvom mieste sa uvádza jeden jazyk, jedna osoba. Čiže toto sú najefektívnejšia teda metóda, je zrejme tá prirodzená, keď sú rodičia dvojjazyční a vlastne tam sa prirodzene tie deti učia. A... Potom ste spomenuli tú intenčnú alebo takéto umelé učenie. Poznám niekoľko mamičiek, ktoré teda sa k tomu uchýlili a od malička naozaj striktne rozprávajú s dieťaťom, či už nemecky, či už anglicky. Vždy mi napadá, že predsa len to nie je materinský jazyk. Či je to v poriadku? Či nemôžeme uškodiť tomu dieťaťu? Niekedy sa hovorí, že tie deti začnú neskôr rozprávať. Ako to vlastne je prakticky? Chce niekto iný alebo... A tam je veľmi veľa faktorov veľmi dôležitých, pretože my stále sa dívame na tento intenčný bilingvizmus trošku z takého odstupu, že či je to naozaj nutné a častokrát zabúdame, že vlastne my nútime niekedy iné skupiny obyvateľstva v minoritách tento intenčný bilingvizmus žiť.
Napríklad máme rómsko-slovenské deti, kde v podstate je veľmi veľa takých ako keby víziev alebo podpory, aby sa tí rodičia rozprávali s deťmi po slovensky, aby deti boli pripravené na školu a vedeli slovenčinu. A to je vlastne tiež intenčný bilingvizmus, lebo ich materinským jazykom je rómčina. Takže vy ste zástankyňa toho, že je to fajn, že to dieťaťu prinesie určite viac benefitov, ako možno nejakých drobných problémov. Nechcem, aby to vyznelo, že propagujem, aby to všetci robili. To určite nie, pretože to je stále osobné rozhodnutie človeka, ktorý musí zvážiť, či dokáže za rôznych podmienok, rôznych jazykových kontextoch, rôznych situáciách, v rôznych náladách rozprávať na dieťa vždy tým jazykom, ktorý sa... Musí byť určite veľmi dobre jazykovo podkutý, aby ho neučil trebárs nesprávnu gramatiku a podobne, čiže musí ovládať skoro ako rodný jazyk tento druhý jazyk. Skôr som chcela upozorniť na to, že poznám veľa rodičov, ktorí sa preto rozhodnú a mnoho z nich to urobí nie v takom, z takého náhleho popudu. Asi sú aj takí, že to berú ako modný trend, ale ja sa napríklad stretávam, že študujú rodičia napríklad v zahraničí, prídu a trebárs, ak dokážu rozprávať na akademickej úrovni, používať jazyk, mama Slovenka napríklad študovala v Ríme, tak chce používať taliančinu, tak ako je to úplne v poriadku, ak sa tak rozhodla, ak to tak cíti a ak sa cíti dobre v tom jazyku. A je to pre ňu prirodzené, hej? A to dieťa to zoberie a tú slovenčinu sa bude učiť trebárs od starých rodičov alebo od otca, alebo teda z toho prostredia v škôlke. A určite treba zvážiť negatíva a pozitíva, pretože častokrát, keď sme povedali, že niektorí sa rozhodnú preto z náhleho popudu a nedomyslia dlhodobý efekt, tak tam je veľmi dôležité si premyslieť, či ja ako rodič som schopný tento jazyk a v tomto jazyku komunikovať celý život. Lebo to nie sú prvé 3 roky, kedy je prvá slovná zásoba, ale vlastne aj za tou hranicou 3. roka je potom pre dieťa veľmi zvláštne a neprirodzené, ak ja chcem zmeniť ten jazyk a som mama. Mm-hmm. Doteraz som na ňo hovorila po anglicky a zrazu, keď už mne dochádzajú sily, že necítim dostatočnú kompetenciu v tej angličtine, že sa rozhodnem to zmeniť na slovenčinu, to nie je veľmi šťastné riešenie. Mm-hmm. To už by nám možno pani psychologička vedela povedať, že čo to robí s dieťaťom, alebo ako je to najlepšie pre dieťa. Nadviezala by som na to, že čo to robí s dieťaťom, skôr to. Keď si to tak povieme v ľudskej reči, tak dieťa fixuje mamu ako osobu, ako vyzerá, ako prejavuje emócie, v podstate od narodenia. A to, že mama zrazu v 3 rokoch, keď dieťa prežíva jednak napríklad tú zmenu toho, že nastupuje do škôlky, do nového kolektívu a nebude tráviť väčšinu času už len s tou mamou, tak zrazu sa zmení aj ten jazyk. Je to ako keby to dieťa to v podstate vníma tak, že sa zmení identita toho človeka ako takého, aj keď stále vyzerá tá mama takisto a poviem, komunikuje s ním takisto, ale presne v inom jazyku. Tam je to, na čo by si rodičia mali určite dať pozor, sú určite emócie. Pretože síce je pravdou to, že poviem vyslovene z vývinového hľadiska, v každom jazyku sú tie základné emócie zastúpené, povedzme, že výrazmi tváre viac menej rovnako. Ale tými jazykovednými prejavmi je to dosť rozdielne. V tej hovorovej reči, keď napríklad vidíme nahnevaného Angličana, to je taký dosť trefný prípad, a nahnevaného Slováka, tak je to dosť rozdiel. Keď si to predstavíte zo seriálov, z filmov, tak... A teraz si zoberte, že vnímame to my ako dospelí. Ako to vníma to dieťa, ktoré v podstate sa ešte len učí o tom, o čom je svet. Čiže ak ja tomu správne rozumiem, tá stabilita nejaká by mala byť stále pretrvávať. Áno. A určite to teda nemeniť za pochodu. Určite nie. Ono je istým spôsobom pre to dieťa jednoducho tak, ako sa to raz nastaví, tak je to prirodzené. Z psychologického hľadiska vyslovene v tej výchove ako takej, bilingválnej je veľmi dôležitý systém, takisto ako v normálnej výchove, ktorá je teda v podstate jednojazyčná.
s tým, že on ten systém je možné za pochodu zmeniť, ale je dôležité klásť ohľad na potreby toho dieťaťa. Pretože to dieťa, ono je, nazvem to tak. My sme tí dospelí, ktorí sa snažíme meniť niečo, pretože my máme tú potrebu to meniť. Ale to dieťa možno tú potrebu mať nemusí a vyhovuje mu to tak, ako to je. Preto je veľmi dôležité pri akýchkoľvek, poviem, prípadoch, že by bola možno zmena aj nutná, lebo aj to sa môže stať, tak je dôležité vnímať to dieťa. Poradiť sa s odborníkmi, že ako to môže vnímať aj to dieťa samotné. Čiže dá sa, ale treba sa poradiť a treba zistiť, ako dané dieťa, zrejme naozaj je to veľmi individuálne. Je, určite je to individuálne. Aha. Mňa prekvapilo, keď som si čítala o bilingválnosti, bilingvizme, koľko veľa benefitov má, keď dieťa je vychovávané bilingválne. V živote som si to neuvedomila a budem veľmi rada, keď nám to teraz poviete, lebo naozaj tam sú samé výhody a skoro žiadne nevýhody. Áno, s týmto môžem len súhlasiť, hej, ako bilingválne dieťa. Hej, ja vidím, áno, naozaj len tie výhody. Tým, že teda viem dva jazyky, mám takú lepšiu možnosť prežívať aj tú druhú kultúru napríklad. A mám väčšiu možnosť čítať literatúru v inom jazyku, dostať sa k informáciám, ktoré možno v slovenčine nie sú. Tiež som sa ľahšie učila iné cudzie jazyky, ktoré teda mali, v ktorých teda sa vyskytuje gramatika, ktorá sa v slovenčine nevyskytuje, ale v maďarčine áno. Napríklad to bolo v nemčine, čiže pre mňa to bolo oveľa ľahšie pochopiteľné ako pre mojich spolužiakov, ktorí vedeli len po slovensky. A to by som ešte... Našla som si prácu teda v súvislosti s tou mojou druhou rečou, s tým druhým jazykom, že to boli aj také lepšie pracovné možnosti. Áno, to, čo ste hovorili, že vlastne inú kultúru, a tak to môžeme aj my dospeli, keď sa začneme intenzívne venovať jazyku, ale čo ma teda fascinovalo je, čo to robí s mozgom toho dieťaťa a vlastne ako sa ten mozog vyvíja, keby ste nám to povedali viac, pani docentka. Tak... Z rôznych štúdií teda vieme, že ak je dieťa v ránom veku vystavené viacerým jazykovým systémom, tak prebieha intenzívna stimulácia mozgových štruktúr. Zrazu vlastne dieťa má veľmi veľa stimulov, na základe ktorých viac spracováva signálov a teda prejavuje sa to na úrovni toho, že šedá kôra je ako keby hrubšia, lepšie vybavená. Tá denzita, hustota prepojení je väčšia a vlastne často sa to označuje ako tzv. Mozgová rezerva a táto mozgová rezerva má dve úlohy alebo funkcie ďalej. Na jednej strane funguje ako výborný substrát alebo hardware na to, aby lepšie dieťa riešilo rôzne funkcie, ktoré sa týkajú jazyka, ale aj nejazykové. Čiže hovorí sa, vlastne aj štúdie dokazujú, že deti majú vyššiu úroveň IQ, napríklad lepšie riešia matematické úlohy a podobne. Ale na druhej strane nás aj chráni. A často potom dospelí bilingválni ľudia, ktorí bohužiaľ sú vystavení, alebo teda stane sa, že ochorejú na degeneratívne ochorenia, ako je Alzheimerová choroba, tak tým, že majú hrubšiu tú šedú mozgovú kôru, tak príznaky alebo symptómy ochorenia sa často oddialia až o 5 rokov. Čiže je to vlastne výhoda. Je to veľká výhoda. Čo ma ešte zaujímalo, že tam aj z hľadiska emócií je teda obrovská výhoda. Práve posledné štúdie, ktoré robia veľké populačné štúdie v krajinách, kde je populácia bilingválna, tak vlastne porovnávajú a hovoria, že spracovanie emócií, ak ich vieme pomenovať, a vždy to, čo vieme pomenovať, ľahšie spracujeme. Čiže máme ako keby tie deti, v porovnaní s monolingválnymi deťmi, sa dokážu ľahšie regulovať svoje prežívanie, ľahšie hovoriť o svojich emóciách. Čiže to je taká dosť dobrá výhoda do ďalšieho života. A možno sme nespomenuli ešte kreativitu alebo kreatívnosť. Ono to začína veľmi jednoducho, ak si predstavíme, že ja vlastne medzi druhým a tretím rokom zistím z počutia,
Mama mi hovorí, že toto je pohár alebo toto je voda, ale otec to pomenováva inak. Hej, hovorí, že to je Wasser alebo že to je water. Tak jednoducho hľadám ekvivalenty stále tých konceptov v inom jazyku. A to je zaujímavé, že každý jazyk a každá kultúra má iné prostredie, iné jedlá napríklad, alebo iné činnosti, ktoré vykonáva. A teda má aj iné pomenovania týchto vecí. Pomenováva ich do väčších detailov napríklad. A ak bilingválne dieťa hľadá ekvivalent v tom inom jazyku, to je vlastne tá tvorivosť v oblasti jazyka, kde sa snaží teda vymyslieť nové názvy alebo pochopiť, prečo to nefunguje jednak jednej. No proste, ako keby muselo viac pracovať, hej, má viac podnetov a ešte som sa dočítala, že je tam aj multitasking, že vedia viac vecí naraz robiť tieto deti. To je asi taká najčastejšie opisujúca sa skutočnosť, v ktorej majú výhodu bilingválne osoby a dospelé osoby, že dokážu sa koncentrovať a vykonávať viac ako len jednu činnosť naraz. Aj keď v súčasnosti sa to klápa a hovorí sa, že oveľa dôležitejšie je venovať sa jednej činnosti do hĺbky s plným prežívaním. Koncentrovať sa, hej. Ale presne dočítala som sa aj to, čo ste vyhovorili, že vlastne to uplatnenie v budúcnosti je možno pre nich jednoduchšie, keďže vedia dva jazyky, viac zarábajú vraj podľa prieskumov. No, podstatnejšie je, aby boli šťastní však, ale to sú také pikošky alebo zaujímavosti tiež, ktoré súvisia s bilingválnosťou. No a ak by sme mali teda, keď sme hovorili toľko toho dobrého, sú nejaké úskalia alebo nejaké problémy, ktoré by sme možno mali vyzdvihnúť pri výchove a možno aj také tie obdobia kritické, na ktoré by rodičia možno mali dať pozor? Tak môžem začať ja z konca. Dobré to kritické obdobie. A potom to rozbalíme. Tak možno len z histórie, že ako to vlastne vzniklo a prečo sa dnes rozprávame o nejakom kritickom období. Niekedy v polovičke 20. storočia, tak Penfield, lekár, robil veľké pozorovania na takých neurologických štúdiách svojich pacientov a zistil, že ak došlo k nejakej vážnej lézii, poraneniu, poškodeniu, respektíve možno nejakej, my logopedi hovoríme, že možno afázii alebo úrazu hlavy, tak jazykové schopnosti sa plne neobnovili, ak tomu došlo po 15. roku, čiže po puberte. A vlastne táto skutočnosť neskôr bola prenesená aj do bilingválnosti, lebo výskumníci si začali klásť otázku, že ak je to tak u dospelých, alebo teda v týchto neurologických štúdiách, či to funguje aj u bežnej populácie, pretože my poznáme taký termín, že neuroplasticita mozgu a to znamená jednu veľmi jednoduchú vec. Keď sa mozog vyvíja, tak vlastne tie bunky sa učia spracovávať alebo sú detekované robiť nejakú konkrétnu funkciu. A do istého veku je to veľmi flexibilné, dokážu aj meniť túto funkciu. Ale neskôr, za istou hranicou, keď je ten vývin v podstate ako keby ukončený, tak tá schopnosť meniť funkciu alebo teda meniť za čo zodpovedá časť mozgu, sa oslabuje, je taká rigidná a vtedy vlastne dochádza aj k zhoršenému učeniu vôbec všeobecne. No a vo vzťahu teda k jazyku, aby som sa vrátila, tak predpokladáme, že hlavná tá kritická fáza alebo obdobie je okolo puberty, teda 14-15 rok života detí, ale tie najnovšie štúdie hovoria, že vlastne my máme viac kritických období alebo fáz a pre zvukovú rovinu na to, aby naozaj ten človek hovoril na úrovni rodeného hovoriaceho, aby sme nepočuli prízvuk alebo aby dobre vyslovoval všetky spoluhlásky, tak je dôležité, aby bol tomu druhému jazyku vystavený najneskôr do 5. roka.
a teda pred nejakým 6. 7. rokom. Vtedy ale toto neplatí úplne, lebo tu sedí kopec mladých ľudí, ktorí určite hovoria krásnou angličtinou. A možno, že sa s ňou stretli neskôr, ale rozumiem, čo hovoríte, že preto bilingválne dieťa je to dôležité úplne v tom mladučkom veku. OK, chápem. Áno? Aha, či to súvisí aj tá výslovnosť, prízvuk a tak ďalej s tým, že nejakým spôsobom, teraz úplne primitívne poviem, ale že učíme sa ako ukladať do nejakých, proste a tie svaly nejak tiež si zvykajú, proste vývoj, fyzický vývoj. Alebo so sluchom, alebo s čím to súvisí? Súvisí to s jednou veľmi dôležitou, ako keby s dôležitým konceptom, ktorý my logopedi nazývame, že fonematické počúvanie, fonológia. A to sa deje na úrovni abstraktnej, na úrovni mysle. Hej? To nie je motorika. A áno, áno, čiže to sú úplne dve odlišné veci a je veľmi veľa štúdií, ktoré sú pre mňa ako človeka, ktorý aj výskumne robí experimenty a zaujíma ma to, ako to prebieha u bilingválnych ľudí, tak je veľmi zaujímavé vedieť, že napríklad okolo 8. mesiaca sa otvára to okno a vlastne deti na celom svete počujú všetky zvuky tak, ako sú pripravené na naučenie sa akéhokoľvek cudzieho jazyka. A pred 8. mesiacom samozrejme. Ale po 8. mesiaci prirodzene všetky deti na celom svete sa nastavujú už len na tie zvuky, ktoré počujú vo svojom okolí a začínajú ich opakovať. A je to tak preto, lebo platí asi vo všetkých oblastiach taká tá ekonomickosť, že venujeme sa len tomu, čo má pre nás význam a teda platí to aj pre to spracovávanie zvukov. Hej? Opakujeme a teda počujeme už len to, čo mení význam slov alebo vety. A všetko ostatné prepadá, prestávame tomu venovať pozornosť. A táto schopnosť, to fonematické počúvanie sa uzatvára práve po 5. až 7. roka života a po tomto období, my aj keď sa veľmi snažíme, tak ak by sme sa začali učiť, ja neviem, vietnamsky v neskoršom období, tam je to nový jazyk, tak budeme to určite s oveľa väčšou ťažkosťou ano, zvládať. Viac energie treba tomu venovať, aby sme dosiahli nejaký stupeň. No to je jedna vec, to je tá výslovnosť a potom je gramatika. A to tiež má nejakú fázu, do ktorej treba tie deti učiť vlastne správne tú gramatiku. To je vlastne to obdobie puberty, pre morfológiu a syntax tomu hovoríme. Čiže aby dieťa vedelo hovoriť ako rodený hovoriaci v zmysle gramatiky. Aby dokázalo používať všetky nuancy tak v správnom slovoslede, ako to ten jazyk iný má. Pre slovnú zásobu to ale neplatí. Tam sme stále ešte v období, kedy môžeme sa naučiť akýkoľvek cudzí jazyk. Je to úžasné a fascinujúce, lebo napríklad ja som sa začala učiť angličtinu po 30-ke a celkom akože teraz tým, že mám tých dvoch vnúkov, nič iné mi neostáva, len sa stále učiť, aby som proste im stíhala. Takže ten mozog, keď sa trénuje, asi je to úžasné, že už tá, ako ste to povedali, neuroplasticita je možno menšia, ale stále ešte máme tam určité rezervy. Inú vec som sa ale chcela opýtať, to je miešanie tých jazykov. Že vlastne my treba máme toho štvoročného, ktorý, ja by som povedal, že niekedy až rovnocenne používa slovenčinu s angličtinou v jednej vete. Aj keď mám pocit, že už ten dominantný jazyk bude čoskoro angličtina, je to v poriadku opravovať tie deti alebo ich nechávať tak? A ja by som povedala ešte najprv jednu vetu predtým, že často sa nás pýtajú, či bilingválne deti začínajú rozprávať neskôr ako monolingválne. A toto je taká ako keby dôležitá vec si uvedomiť, že oni sa vyvíjajú presne ako monolingválne osoby. A ak sa to tak nedieje, tak majú iný problém, ktorý potom rieši logopéd. Takže to je prvá poznámka. Druhá poznámka, ale bilingválne osoby tým, že vlastne musia ten svoj deň rozdeliť medzi dva, niekedy tri, niekedy štyri jazyky,
tak sú menej vystavení slovenčine alebo menej vystavení nemčine alebo angličtine alebo rusinčine, to je jedno, pretože my nevieme natiahnuť počet hodín v rámci dňa, vieme ich len prerozdeliť. A oproti monolingválnemu dieťaťu teda majú menšiu intenzitu kontaktu s jedným z jazykom, ktoré my posudzujeme. No a na to teda nadviažem, ak mieša dieťa jazyky v jednej vete, je to úplne prirodzený efekt, prirodzené obdobie, pretože dieťa sa opäť začína učiť slovnú zásobu tak, že pomenúváva rôzne veci okolo seba, my tomu hovoríme, že pomenúváva koncepty a je mu jedno, v akom jazyku to pomenuje. Čiže ak je pre ňo jednoduchšie hovoriť table, ale fľaša, tak je to úplne v poriadku. Neskôr pochopí arbitrárnosť toho znaku a pochopí, že jednoducho mama hovorí table, ale otec povie stôl. Čiže snaží sa to ako keby rozdvojiť a buduje si vlastný lexikon pre každý jazyk. To znamená, že toto obdobie hovorí sa, že pri prirodzenom bilingvizme, pri dobrej expozícii jazykov a intenzite vyrovnanej by malo trvať tak približne do 3-3,5 roka. Ale musíme zobrať do úvahy, že naozaj teda aká tá expozícia intenzita je. Lebo ak je nižšia, tak to obdobie sa predlžuje. Alebo ak je tam viac jazykov, hej? Že to je veľmi dôležité si uvedomiť. No a posledné obdobie, keď mieša v rámci jednej vety, nastáva to veľmi často, že jednoducho dieťa už pozná dobre slovnú zásobu. Dokáže hovoriť s mamou po slovensky a s tatinom napríklad po taliansky alebo po nemecky, ale mieša gramatiku. A to je také zaujímavé obdobie, že ono si požičiava stále gramatiku, morfémy, ale aj syntax z dominantného jazyka. Čiže napríklad moja netier, keď chce hovoriť a používať minulý čas, tým, že vlastne dominantný jazyk je nemčina, tak ona v slovenčine povie, ja ge česala som. Hej? Alebo ge povedala. A podobne, keď používa syntax, vieme, že nemčina má veľmi taký akože striktný slovosled, tak ona je schopná povedať, že on svoj balón od ruky mne spadol. Lebo to presne, ako keby do tej syntaxe nemeckej dá. A náš Emilko zase hovorí, ja nie som tam bol. Že tiež tú anglickú gramatiku, alebo teda to zloženie tej vety si používa do slovenčiny. Uh-huh. A otázka ešte možno, že opraviť to dieťa, alebo ho nechať, že mu to nevysvetľovať, ale povedať to správne? Že zopakovať to po ňom správne? Čo by ste poradili rodičom? V podstate stále sa k tomu vyjadrujeme z pohľadu môjho jazyka. Čiže ak ja hovorím so svojim dieťaťom a povie mi vetu, ktorá je pomotaná z viacerých slov alebo použije nesprávnu gramatiku v slovenčine, tak v podstate určite to, čo môžeme spraviť, je namodelovať mu správnu vetu, ale bez toho trpezlivo, aby sme ho vyzývali, že a teraz to povedz takto a takto to má. Žiadne mentorovanie. Ale vždycky láskavo nejakým nájdeme spôsob, aby sme mu odpovedali, že áno, ty si myslel, že ti spadol balón, vypadol ti z ruky, čiže dáme mu ten správny model, ale modelovaním. Áno, a toto by som sa opäť, také potvrdenie u vás, že stále s láskou a porozumením, že to je jediná cesta. Určite, určite s tým súhlasím a hlavne tým, že to dieťa sa v podstate narodilo do takej rodiny, ktorá je, poviem, bilingválna a rodičia si ho, poviem, nazvem to, že vysnívali a ono bude robiť tie chyby, lebo je to náročné, ale je to presne o tom postoji človeka, toho rodiča a je to jednoducho, poviem, dieťa tých rodičov a každý rodič, nemôžem povedať z vlastnej skúsenosti, lebo ešte nie som rodič, ale viem, že moji rodičia ma, poviem, bezpodmienečne prijímali, bez ohľadu na to, či som robila chyby alebo nie. A jednoducho takisto aj tu je práve, nejde o to až tak, že sa to dieťa mýli, ale o ten prístup toho rodiča. To je dôležité.
Neviem, či sme vysvetlili, alebo či sme hovorili o tom dominantnom jazyku dostatočne. A mňa zaujalo tiež, keď som si o tom študovala, že vlastne dieťa, ktoré aj žije na Slovensku, má trebárs mamu Slovenku, ale ako náhle začne chodiť do prostredia školského a je tam viac ako 5 rokov, jeho dominantným jazykom sa stáva angličtina, keď teda chodí do anglickej školy. Je to tak vlastne. Je to tak. Častá otázka aj v zahraničí býva, že koľko času dieťa potrebuje, aby bol kompetentným komunikačným partnerom v tom jazyku. A sú dve hranice, ktoré často ako keby nevnímame. Prvá hranica je, že 2 až 3 roky každé dieťa potrebuje, aby sa stal vôbec kompetentným hovoriť v danom jazyku L2. Ale ďalšie 3 roky potrebuje, aby bol pripravený akademicky sa vzdelávať, prijímať poznatky a vedomosti, vyjadrovať sa akademicky v tom jazyku L2. No a vieme z rôznych výskumov, že teda práve preto, že v škole je vysoká intenzita kontaktu s jazykom, napríklad slovná zásoba najviac narastá v mladšom školskom veku, kde sa dieťa každý deň v škole naučí 8 až 10 nových slov. To znamená, že tam je absolútny boom vývin vôbec jazyk aj u monolingválnych detí. Takže je len prirodzeným vlastne efektom to, že sa to preklopí a ten jazyk školy sa stáva dominantným jazykom. Inak máte nejakú otázočku? To som vás chcela vyzvať alebo povedať vám. Ako náhle máte niečo, čo sa dotýka práve tej témy, o ktorej hovoríme, nech sa páči, tak budeme veľmi radi, áno? Dáme vám mikrofónik. Tak čo sa týka gramatiky a výchovy, ja som predstaviteľkou tej defensívy, lebo ja som Polka žijúca na Slovensku a rozprávam sa po polsky s dcerou. A rozmýšľam, ona teraz chodí do škôlky, áno, je už v slovenskom prostredí, ale rozmýšľam, že keď sa začne učiť pravopis, či ja jej mám hneď od začiatku dávať polskú gramatiku, ale ako s tým, hej, že učiť sa písať, lebo rozprávať, myslím, že fungujeme podľa tých princípov, ktoré ste povedali, a to naozaj funguje, ale že neviem, čo s tým písaním, aby vedela, a to sú príbuzné jazyky, čiže ano, tam je ďalší problém. A vy koľko žijete tu u nás? 8 rokov. Veľmi krásne rozprávate. Ďakujem. Tiež bez prízvuku. Áno. A neskoro som sa začala učiť, ako 21 rokov som mala. No to ste boli veľmi mladá ešte. No, takže čo s tou polštinou, no? Respektíve, čo s tou školou? Začneme sa učiť v ten istý deň po slovensky a po polsky, že podľa mňa to neviem, akože. Ja možno poviem takú vlastnú profesijnú skúsenosť, ktorú mám profesnú. Poznám veľmi veľa európskych škôl v zahraničí, kde napríklad soboty sú vyhradené pre Slovákov, ktorí navštevujú v Dubline, v Londýne, vo Frankfurte, v Mníchove, kde navštevujú vlastne tieto školy, pretože v rámci tej soboty a toho programu v sobotu preberajú šlabikár, učebnice, ktoré podporuje a vlastne aj posiela slovenská vláda. Ale čiže učia sa v slovenčine. Učia sa v slovenčine v cudzom prostredí. Mm-hmm. A to som povedala tak naopak, hej? To neviem, že či poľská nedelná škola existuje, alebo sú ideologické veci a tak ďalej. Dobre, dobre. Nie, ale ako mne z toho vyplýva... Argument, a druhý argument je pre mňa, že ja nechcem preťažovať deti, ja chcem, aby malo víkendy. Voľné. Ja skôr tú hodinu chcem možný venovať po škole, síce je to tiež náročné, ale podľa mňa je to lepšie. Niekto dieťa má víkendy na zábavu. Múdro. Mudrá matka, intuitívne, ja akože nechcem nič hovoriť, ale vy vidíte to dieťa, či ešte v ten deň, útorok, môžete si urobiť plán, ale vidíte, či to dieťa ešte má proste energiu, kapacitu na to a možno takýto nejaký svoj systém si nájsť, lebo nevždy to, čo povedia odborníci, je úplne to ideálne práve pre to vaše dieťa a ste špecifický prípad, lebo naozaj to sú príbuzné jazyky, ja si myslím, že sa jej to bude pliesť. A vy chcete, aby mala proste aj tú polštinu písmom. Rozumiem. Jasné.
OK, ale vidíte, však ja som sa od tretej triedy učila francúzštinu, kde mali sme to každý deň, sme mali hodinu francúzštiny a bolo to úplne perfektné a drillovali nás a to dieťa to zvládne. Čiže keď nájdete na to takýto systém, tak bude to skvelá prekladateľka. Áno. Možno v tretej triede začať. Mhm. Rozumiem, že či hneď naraz. A ako logopéd máme bilingválne deti a vlastne naraz začíname. Takže je rozdiel aj v závislosti od jazyka, pretože napríklad anglický systém, tam dokonca začínajú skôr, hej, v mm-hmm. roku alebo okolo 4. roka sa zoznamovať s písomnou podobou. Ale ak je to jazyk, ktorý je príbuzný a podobný systém, tak vlastne pokojne sa dá začať naraz. Uh-huh. Uvidíte. Uvidíte. Možno sa najprv naučí písať a čítať a potom postupne ju Ja sa v tom nevyznám. Dobre, čiže toto sme povedali. Áno, nech sa páči. Tuto je otázok a otázok. Děkuju. No tak já mám podobný dotaz vlastně, ale s češtinou, tím, že čeština a slovenčina jsou úplně, teda ne úplně, ale velmi podobné. A já sama po 10 letech tady už se učím znovu teďka s dítětem mluvit pěkně česky, takže jestli tam je třeba nějaké pravidlo, jak to uhlídat, aby se to dalo oddělit vůbec. Velmi zajímavá otázka, no, nech se páči. Vy máte ukrajinské deti, neviem, či chcete k tomu a môžem ja povedať, neviem. No my máme ukrajinské deti, ale teda ja sa im nevenujem tým, že neviem po ukrajinsky. Neviem, či sa pýtate na písanie a čítanie, alebo na reč ako takú. Myslím, že všeobecne. Všeobecne. No ja by som ako k tomu doplnila, že v podstate toto je sen všetkých rodičov bilingválnych dotiahnuť, aby boli schopné a vlastne dokázali ovládať nielen ústnu podobu a porozumeli, ale aj písanú podobu s gramatickými pravidlami. A nie je žiaden problém pokračovať prirodzene, ak je to takáto prirodzená situácia, vlastne naraz v rovnakom období. Čiže napríklad robím český šlabikár alebo poľský, ak máte nejakú učebnicu pre prvý ročník, že to robím. Ak nie vonku, tak napríklad v sobotu si povieme, že prejdeme si nejaké veci. Hej? Alebo 15 minút každý deň, ak to baví dieťa, ak to chce robiť. Ja napríklad mám skúsenosť aj so Zoomom, keď bol COVID a napríklad robili sme takéto veci aj cez Zoom. Vždy treba nájsť takú tú mieru motivácie, aby dieťa malo rád, aby ho to bavilo. To robí. Uh-huh. A neviem, či sme vám zodpovedali vašu otázku, neviem, ako veľké dieťa máte? Teď máš 16 mesícov. No úplne malinké. A pýtali ste sa na to, že či s ním hovoriť po česky? No ja sa snažím mluviť česky, ale uh-huh. ja už to tam taky niekdy musím hľadať, aby uh-huh. v tých 10 letech na mňa sa to trochu lepí. Jasné. Takže aj teď sa snažím hodne. Teraz super. No tak vám držíme palce, lebo to nie je jednoduché, no. Vás tu valcujeme v tomto prostredí slovenskom. Ináč k tomuto by som ešte mi napadla, keď sme sa bavili o tých metódach, tak veľmi odporúčaná metóda pre minority, kde vlastne žijú ľudia, ktorí sú bilingválni a ovládajú oba jazyky, je do 3. roka hovoriť práve tým jazykom, ktorý bude pravdepodobne jazykom L2. Čiže napríklad, ak je napríklad, hej, túto čeština a ste obidva rodičia vlastne česky hovoriaci, tak do 3. roka s dieťaťom doma hovoriť len česky. A respektíve napríklad Rusíni alebo Maďari alebo podobne hovorí do toho 3. jazyka, ak vieme, že potom neskôr bude dieťa vzdelávané v slovenčine. Áno. A vlastne potom ten kolektív, to sme si hovorili, že po 5 rokoch automaticky to dieťa preberie jazyk. Ty sa, Katuška, chcela niečo opýtať? To je moja dcéra. Ona má tie dve deti. Ja som sa iba chcela spýtať, ten môj starší napríklad už má 8 rokov skoro a začal robiť také, že začína na mne hovoriť po anglicky.
a aby som ho akože nedemotivovala, aby som bola láskavá a tak ďalej, že či sú na to nejaké metódy, ako to zase otočiť naspäť, alebo asi zrejme potrebuje viacej slovenčiny vo svojom živote. So mnou napríklad rozpráva len po slovensky. Že to vie, že proste no, nedávno iba začal. Toto sa stalo aj mne, že moje deti odmietajú so mnou hovoriť po maďarsky, že hovoria so mnou už len po slovensky a majú 10 a 13, čiže zhruba v takomto veku sa to stalo. Takže na tú maďarčinu majú tú moju mamu, svoju starú mamu. Neviem, prečo sa to stalo. Toto je asi, možno vy lepšie viete nejaké výskumy. No, už im odpovedám po slovensky, keďže maďarčinu mi odignorovali úplne. Ale podľa mňa riešenie je, prepáčte, že vám skáčem do reči, ako trpezlivo odpovedať v tej slovenčine, ak chceme naozaj si tú slovenčinu udržať. Ja sa snažím toto presne robiť, alebo mu poviem, že prosím, čo si vravel? Uh-huh. Ako kým mi to nepovie po slovensky. A väčšinou sa to teda podarí. Alebo väčšinou on, ja zistila som, že robí to preto, že nejaké jedno slovíčko nepozná. Uh-huh. A potom to celé dá do angličtiny, uh-huh, aby to bolo. Je mu to pohodlnejšie vlastne, to komfortnejšie pre ňa. Uh-huh. Ak by som mohla k tomuto, tak myslím si, že tento spôsob, ktorý volíte, je veľmi efektívny, lebo tým, že vy v podstate sa snažíte to dieťa podporiť v tom, aby vám to predsa len povedalo naozaj v tej slovenčine, tak je to fajn, lebo není to demotiváciou, ale je to práve tá podpora toho, že áno, dobre, napríklad povedal si to výborne v angličtine, ale skús to v slovenčine. Uh-huh. Že vyslovene trpezlivo, no trpezlivo niekedy je to dosť náročné. Keď človek, keď vy ako matka niečo potrebujete, že hneď, tak to verím, ale takto je to, poviem, z dlhodobého hľadiska, to je určite perspektívne. Pretože to dieťa nezanevrie ani na ten druhý jazyk a určite každý z nás, kto aspoň malinko komunikoval angličtinou a aspoň teda minimálne vnímal nejaké filmy v angličtine, tak je nám jasné, že niektoré slová, poviem sa jednoduchšie opíšu skutočnosť ako slovenčina. Takže možno to je aj preto. A aj keď napríklad bolo tamto zistenie, že to iba jedno slovíčko, tak je tam možno fajn skúsiť podporiť to dieťa, aby to slovíčko opísalo obrazne. Možno inými slovami. A predsa len, ak má 8, ak som správne pochopila, no tak možno znázorniť. Znázorniť, že čo je to, čo konkrétne nevie pomenovať. Nech sa páči. Ako vie ovplyvniť povaha dieťaťa na schopnosť vnímať a učiť sa dva jazyky naraz, lebo s deťmi rozprávam v ukrajinčine v svojom rodnom jazyku, ale vidím, že ona je citlivejšia a jej ako keby lepšie vie sa vyjadriť a lepšie komunikuje, keď ja s ňou rozprávam v slovenčine, lebo tiež som asi podobné ako a pani Štieska, že už dlho. Veď hovoríte veľmi dobre po slovensky. A oveľa jednoduchšie je vyjadriť sa a vysloviť svoj názor napríklad po slovensky ako v rodnom jazyku. A vtedy neviem, či to nejak ovplyvňuje, alebo čo sa deje s dcerkou, keď ona je citlivejšia, napríklad ako mladší, ktorý je v pohode. Nemá s tým problém. Zaujímavá otázka. Môžem sa spýtať, do akej školy alebo škôlky dcera chodí? A do slovenskej. No jasne. Do slovenskej. A škola alebo škôlka? Škôlka. Škôlka? Má a tam vidím, že tiež ona má také ako keby gapy, že niekedy rozpráva v ukrajinčine alebo povie nejaké slovo v ukrajinčine a vtedy ju nerozumej a ona tak potom stiahne tak sa. Ono možno, teda určite teda ide o to, že aj dcera aj syn sú úplne iní a možno je to jednoducho len takto vyhovuje aktuálne. Ono, tým, že deti v podstate takisto ako vo výrazoch tváre a v správaní ako takom, tak aj v tom, keď majú tú schopnosť rozprávať viacerými jazykmi, tak jednoducho tie emócie sa častokrát vyjadrujú ľahšie v jednom z tých dvoch jazykov. Možno to môže byť ten jazyk L2. Možno pre niektoré deti to môže byť ten jazyk L1, závisí v akom strete sú s ktorým z nich. Ale myslím si, že je to teda úplne normálne. Len ona tým, že je v podstate na to citlivejšia, tak aktuálne si tým naplňa nejakú svoju potrebu. A to treba asi rešpektovať u toho dieťaťa a o tom, aby som komunikovala v tej slovenčine. Ak jej to vyhovuje, ak vidíte, že emocionálne je to pre ňu lepšie,
Určite, určite by som toto odporúčila. Ja by som chcela len vlastne k obidvom povedať jednu dôležitú vec, že to je presne obdobie, kedy sa to láme, kedy sa rodičia vzdávajú. A jednoducho je pre nich absolútne jednoduchšie prejsť a hovoriť tým mainstreamom, ktorý je všade v prostredí, pretože je to jednoduchšie pre celú rodinu, je to jednoduchšie pre rodičov a vlastne aj pre dieťa. A z môjho pohľadu je úplne prirodzené, keď dieťa, ktoré je vystavené druhému jazyku, prechádza, a vlastne aj štúdie to potvrdzujú, takzvaným tichým obdobím, kedy vlastne nasáva. To znamená, že on spracováva, porozumenie sa vyvíja. My nevieme, čo sa deje na úrovni mysle, ale je veľmi dôležité, aby tie impulzy stále dostávalo to dieťa. Hej? Čiže len taká poznámka, ako keby k tomu. Je to v literatúre opísané, je to fakt, deje sa to. Niektoré deti prechádzajú kratším obdobím toho tichého obdobia, u iných vlastne to skoro ani nespozorujeme. A môže to byť ovplyvnené, ako ste naznačili, tou osobnosťou, pretože sú dve osobnosti, ktoré sa veľmi rýchlo a dobre učia cudzie jazyky. A to sú extrémy. Na jednej strane je to extrovert, ktorý ľahko skúša, opakuje, vchádza do interakcií, má z toho zábavu, teší ho to. Ale paradoxne na druhej strane aj extrémni introverti, ktorí počúvajú, analyzujú a prehovoria až vtedy, keď majú jasnú štruktúru. A vtedy sú tam tie tiché obdobia. A ďakujeme veľmi pekne. A neviem, či máte otázky, ale prišla nám jedna mailová otázka. A je to presne, chcela som sa dostať k tretiemu jazyku vlastne. A tuto pani Nikola sa pýta, kedy začať s tretím cudzím jazykom a má príklad, deti vyrastajú bilingválne, slovenčina, nemčina. Aktuálne riešim otázku, kedy začať angličtinu. Syn má 4,5 roka, dcéra 10 mesiacov. Syn rozumie všetko, zrejme z tej nemčiny, prekladá v rodine, aktívnu nemčinu má ale slabšiu. Nepýtam sa na čas, je to vysoko individuálne, ale skôr na predpoklady a úvahu odborníčok v tejto veci. Ďakujem. Vždy to, či do života a rodiny vstúpi tretí jazyk, je ovplyvnené okolnostiami. Pretože ak je to, rodina sa presťahuje a zrazu je v bilingválnom prostredí, kde ten tretí alebo štvrtý jazyk je, Slovenka si vezme Taliana a žijú vo Frankfurte, tak jednoducho nič iné neostáva tým deťom ani rodičom. Hej. Pripravenosti, proste to je tak, že sa to deje. A v podstate tam je potrebné len zvážiť, že ja ak viem, že dieťa možno nemá jazykové nadanie, nemá možno úžasnú kognitívnu výbavu, lebo v tom sa tiež líšime, ako spracovávame tieto informácie, tak jednoducho to obdobie zvládnutia jazykov bude rôzne, na rôznej úrovni a bude trvať rôzne dlho. Hej? Ale z hľadiska normálneho vývinu dieťaťa nenastáva nejaká škoda pre to dieťa, ak trebárs je bilingválne a dostane sa teda do toho ďalšieho prostredia a väčšinou tie deti sú schopné nejak prirodzene akceptovať aj ten tretí jazyk. Vy viete aj angličtinu. Áno. No? Ale už ako dospela som ako sa dospela, začala učiť, hej. A čo myslíte? Tak áno, v literatúre väčšinou sa píše, že ďalšie jazyky, ak si to my môžeme dovoliť rozhodnúť, keď ten tretí jazyk, že to nie je prirodzená situácia, tak väčšinou sa odporúča samozrejme začať s tretím jazykom, až keď má zvládnutý dobre ten prvý jazyk minimálne. A to je v podstate za hranicou toho tretieho, štvrtého roka. Hej? Čiže až potom by sme pridávali ako... Aby nemal nejaký myšunk z toho. Ak je to takáto situácia, že naozaj v škole sa rozhoduje, či sa začne v škôlke teda zapájať do aktivít, kde je angličtina napríklad, alebo neviem si predstaviť, tú situáciu, ktorá nad ktorou rozmýšľajú tí rodičia. Hej? Pretože je to individuálne v tom, že jednoducho, ak ja žijem tú situáciu,
tak jednoducho je to pre to trilingválne, štvorlingválne dieťa úplne normálna situácia. Ano, ano. Ono nerozmýšľa, že to je štvrtý jazyk. Hej. Ja mám kamarátku Slovenku, ktorá žila v Nemecku, ale ona po nemecky nevedela, ona je aj vo firme robila po anglicky, dieťa chodilo do nemeckej školy a to dieťa, keď niekde sme plynule prechádza vlastne zo slovenčiny do nemčiny, do angličtiny a veru neviem, ktorý je pre ňoho ten najjazyk, ale asi tá slovenčina, lebo tá mama s ním vždy hovorila po slovensky. Čiže deti zvládnu veľa, ale zase aby sme im príliš nenaložili. Ja mám netere, ktoré sú štvorlingválne, takže z vlastnej skúsenosti slovenčina, nemčina je jazyk 1, pretože schodia do nemeckých škôl. A slovenčina je jazyk L2, lebo mamina, teda bolo to veľmi sítené a chodia teda aj, majú slovenských priateľov, vo Frankfurte vyhľadávajú rôzne aktivity, kde stretávajú iných Slovákov. Taliančina, lebo tatino je Talian. Tretí jazyk a vlastne angličtinu a staršia španielčinu má. O Bože. No, takže akože... Úžasné. Ale to je pre nich normálna situácia, lebo tak toto je. Viete, aký majú hrubý ten mozog? Ja už to tak ako odľahčujem. Máme ešte nejakú otázku? Máme. No, pomôžeme vám, dáme vám mikrofón, dobre? Lebo my to... Tuto dopredu... Najprv poprosím pána a potom dáme dozadu mikrofon. Ja som sa chcel opýtať, my máme doma prvé viacero jazykov, taliančina, angličtina a slovenčina. Ale keď sa narodili synovia, prakticky sme hovorili stále po anglicky s manželkou, tak oni sa naučili ako prvý jazyk tú angličtinu, potom chodili do školky, tak bola slovenčina, ale teraz veľmi pomaly ide tá taliančina, ten tretí jazyk, ktorý je môj materinský. Tak aký... strategiu, alebo ako ich motivovať? No hlavne vymyslieť čo najviac situácií, kedy budú hovoriť, môcť hovoriť po taliansky. Čiže, ak máte nejakých známych alebo priateľov, aby to nebolo viazané len na vás, tá taliančina, tak určite zorganizovať nejakú hru s talianskými kamarátmi, cestovať za babičkou alebo teda telefonovať, skypovať po taliansky. Aj televízne rozprávky pasívne taliančine, teda čítať talianske knihy napríklad, rozprávkové. Lebo vidím, že so starými rodičmi tak oni sa snažia naozaj, ale so mnou sa lecú po anglicky iba. Alebo sú tak zvyknutí. To je presne to, o čom sme povedali na začiatku, že ak to bolo naviazané silne a to dieťa teda si pamätá, že teda môj otec so mnou rozpráva po anglicky, je pre neho veľmi neprirodzené prejsť do iného módu jazykového. A koľko majú rokov? 9 a 6. Tak vám držíme palce, nebude to jednoduché, ale toto sú vlastne veľmi dobré tipy, to, čo ste povedali, keď chceme podporiť ten jazyk, či už je prvý, druhý, tak proste presne toto všetko robiť. Ďakujeme pekne a máme ďalšiu otázočku. Ja som sa chcela spýtať, ako sa staviate teda k miešaniu toho bilingvalizmu, ktorý je situačný a viazaný na osobu a vlastne ako a intenčný, pretože naša teda 14-mesačná dcerka žije v domácnosti, kde ja som Slovenka, manžel Čech, žijeme vo Švédsku, máme anglických priateľov a tieto jazyky sa jednoducho u nás v domácnosti bežne striedajú a povedala by som, že teda nie sú viazané ani konkrétne na osobu, ani konkrétne na situáciu. Proste máme návštevu slovenských kamarátov, rozprávame slovensky, čítame si švédsku knižku, čítame švédsky, ideme do obchodu, hovoríme švédsky, alebo hovoríme slovensky medzi sebou. Tak nejak. Môj názor je, že alebo takto ja to chápem, že postupom času si to trošku vykryštalizuje, že proste vždycky nejaké situácie sa miešajú, ale predpokladám, že pre ňu proste nie je rozdiel, keď príde cudzia osoba, že nerozlišuje, že teraz s touto osobou hovorím slovensky, s touto švédsky, s touto anglicky. Za normálnych okolností ja to stále hovorím, keď vysvetľujem aj študentom, keď to preberáme, tak hovorím, že jednoducho my nežijeme v laboratórnych podmienkach a je veľmi ako pekné si povedať jasne, že jedna osoba, jeden jazyk, ale to sa nedá dodržať 100%. To by sme museli byť roboti. Takže určite aj toto je vhodná metóda, ktorá funguje, ale je veľmi
je to viazané asi na situácie, teda nie na osobu, nie na prostredie, ale je to viazané na situácie. A tam potom bude veľmi dôležité teda ustrážiť, aby ak chcete, aby v jednom jazyku nevypadla a neostali len v pasívnej rovine, aby naozaj ste teda dozreli na to, aby mala dostatočné možnosti skúšať si to hovoriť. Hej? Nielen pasívne prijímať. A my výborné mať starých rodičov, ktorí jazyky nevedia. Áno, tak potom sú nútené tie deti. Úžasné, držíme vám palce, ďakujeme veľmi pekne za vašu skúsenosť. Áno, nech sa páči. Zase ja. No, ja som sa ešte chtela zeptat, my toho 16-měsíčního syna od narození ešte vystavujeme maďarčine, pretože teda ja si myslím, že to je úplne nenaučitelný jazyk potom v dospělosti. A... Pardon, ale obdivuju všechny. A kto ho učí tu maďarčinu? Ano, máme kamarádku, s kterou se vidí třeba jednou za týden a vyžadujeme to od prarodičů. Takže jestli to třeba je v takové intenzitě vůbec k něčemu, anebo jestli se na to máme rovnou vykašlat. No já si myslím, že to je dostatočné. Aj keď len raz za týždeň, ale keď s ním komunikuje, teda to dieťa ešte nevie až tak hovoriť, ale keď aj neskôr bude viac hovoriť a podstatné je, aby s ním aktívne komunikovali a aby to bolo pravidelné. Podľa mňa teda. Áno, hovorí zastankyňa maďarskej menšiny. Takže má to zmysel. Tá maďarčina v našich končinách sa naozaj môže zísť. Ja by som sa len chcela opýtať, prepáčte, vypadlo mi koľko má rokov? 16 mesiacov. Keď dovolíte, nechcem zdržiavať, ale jeden výskum ma napadol k tomu, veľmi taký zaujímavý, kedy v Amerike anglické deti v podstate skúšali vystavovať mandarínčine na nejaké obdobie, napríklad v rámci dňa, hodinu alebo dva. A teda chceli vedieť, že či tie deti sú schopné rozlišovať zvuky v mandarínčine rovnako dobre ako teda čínske deti. A zistili, že teda takáto minimálna expozícia v týždni, napríklad hodina intenzívna, je dostatočná, aby počuli tie rozdiely. Hej? To je veľmi dobrý základ, aj keď to dieťa potom nemusí ďalej aktívne rozprávať, ale má nejak predpripravený mozog na to, aby neskôr to rozvinul. Ale ešte jedna veľmi taká zaujímavá vec v tejto súvislosti sa skúšala, a to metóda, kto je nositeľom. A polovičku detí vystavovali mandarínčine spôsobom, že pozerali televízor, a teda prijímali to z médií, lebo častokrát počúvame, že ja som sa naučil hovoriť, lebo som počúval rádio a televíziu. A druhá polovička tých detí dostávala ten vstup cez osobu živú a oni sa tvárili, že do americkej rodiny prišla nanny na hodinu sa zahrať s deťmi a vlastne tedy všetky efektívne komunikačné stratégie ukazovala, hrála, komentovala. A zistili jeden zaujímavý fakt, že polovička detí, ktoré čučali do telky, vôbec nič, a len tá druhá skupina, kde nositeľom bola živá osoba, tak vlastne ponechali to rozlišovanie tých aha. Ale v tejto znamená. Súvislosti mi napadá, lebo niekedy sa hovorí, hej, že deti žili s rodičmi v zahraničí, keď mali 3 roky a chodili do nemeckej škôlky a potom sa po roku vrátili, že zabudnú ten jazyk. To teda veľakrát som sa s tým stretla. Je to pravda? Alebo to ostane, ak sa to nerozvíja ďalej, zabudne to dieťa? Use or lose it. To znamená, že naozaj, tomu sa označuje aj ako ustupujúci bilingvizmus a vlastne jazyk, ak sa netrénuje v tých každodenných situáciách, tak jednoducho prestávame. Áno, ja som to myslela na tú maďarčinu, že teda keď chcete, že musíte pokračovať. Tak ďakujem. Chcete, aby bol aktívny. Ja už práve perlím na rodinných oslavách všelikýma říkankama. Takže... V maďarčine? Super. Jednu už umím. Kot, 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 dák, minden, no pro, et to jaž. To je ja viem iba, zasýp, zasýp, kinek, zle hovoríme. Keď boli deti malé, my sme sa snažili po Francu do 10 ich naučiť narátať a ty si to doteraz pamätáš.
Tie jazyky, no ako z hľadiska tohto, čo hovoríme, podľa mňa je neoceniteľné, keď sa tie deti, čím viac jazykov sa učia, samozrejme v rozumnej miere, tak je to obrovský vklad do ich života. Môžeme to takto všeobecne povedať? Veď už naše babičky hovorili, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Toľko kultúr spoznáš, toľko prístupov k nejakým zdrojom máš, o to väčšie hranice sa ti otvára, mm-hmm. takže obzory sa ti otvárajú. No je to úžasná vec, áno? Absolútne, my sme... Toto je zaujímavé, že ja sledujem moju obľúbenú stránku na Facebooku Prešbočina ešte nezgegla a tam sú... A tam ja to milujem, lebo tam sú tie aj tie slova, ktoré z toho miešania vznikali, ktoré sa používalo. A hej, no akože fascinuje ma ten akože ja som tiež z Halíča v Poľsku, čiže povedzme z Rakúsko-Uhorskej ríše a zo sedlackej dediny, čiže tiež v nárečí rozprávali, ale celkovo ten svet bol taký ja tiež pozerám sa na literatúru, lebo to je môj koniček. Ja, že tie najzaujímavejšie veci v literatúre podľa mňa písali tí, ktorí vedeli písať vo viacerých jazykov. Lebo ano, tam sa začína tá kreativita, uh-huh. ten experiment, ale ten iné uvažovanie o svete. A že no trochu je mi ľúto, že tá Bratislava teraz vyzerá trochu inak. Že sa, ono, ako napríklad Poľsko je oveľa väčší monolít kultúrny ako Slovensko. Slovensko aj tak stále má tie menšiny a tí ľudia stále používajú tie jazyky. U nás to bolo ešte viac tlmené, takže ja to berem ako niečo veľmi, veľmi... Áno, my sme maličky, nás je málo, čiže my sa musíme tie jazyky učiť. Ale tak to je super. No áno, je to... Ja musím povedať, že keď som prečítala prvú knihu v angličtine, mne sa otvoril nový svet. To je taký zázrak. Ja som tak vďačná sama sebe, že proste... A vlastne aj mojej dcere a tým vnúkom, lebo to je fantastické proste. Čo sa týka tiež čítania literatúry, tak ja som zase študovala ukrajinčinu a automaticky po česky môžem čítať tiež. Čiže teraz mám taký pocit, že nedá sa čítať Hrabala po polsky, lebo ten preklad to úplne neznie proste. Ano. A že to je tiež super, že hej, že môžeš si užívať tú literatúru mm-hmm. tak naozaj. Je. Alebo umenie, či divadlo, všetko, neviem. Všetko, presne, počúvať, film, hej, rádio. Ale my si možno ani neuvedomujeme, ako máme výhodu, že tú češtinu môžeme čítať v origináli. To je fantastické. Niečo si chcel povedať, Juraj? Toto je... organizátor dnešného podujatia. No čo máme? Za tých menším trošku zbavili, no ale nebudeme pripomínať. Smutné. Ale nie, no ja si myslím, že áno, to naražali sme na to, že Bratislava bola trojjazyčná, že nemčina, maďarčina bola absolútnou samozrejmosťou u našich predkov, ale plus áno, však sme na takom mieste, kde to bolo úplne bežné. No, ale to je obdobie socializmu, kedy vlastne bolo zázrakom, že sme sa niektorí naučili po anglicky, po francúzsky, rusky sme sa učili, ale inak v ruštine čítať, to je tiež úžasné. Niektoré diela, takže aj keď v dnešnej dobe, no, už sa to ťažšie hovorí. To vôbec nie, ale niečo som chcela povedať a mi to vypadlo teraz. Každopádne, aha, že kedysi to tak bolo obdobie, kedy teda menej bolo tých jazykov, ale mám pocit, že teraz sa veľmi otvárame svetu práve tými zmiešanými manželstvami, práve tým, že deti od malička majú počítače a pre nich je tá angličtina absolútne takou bežnou súčasťou života, takže ja si myslím, cestujeme, že je to na dobrej ceste. Áno? Môžete. Taká akože zaujímavá vec, lebo Poliaci majú dosť otrasný prízvuk v angličtine a ja mám veľa kamarátov napríklad z Balkán a oni všetci pozerali filmy s titulkami. Uh-huh. A ľudia z Balkán majú dobrý prízvuk v angličtine, naozaj vedia dobre po anglicky. A my Poliaci, my sme mali poľského lektora, toho človeka, ktorý čítal celý film a my naozaj nevieme dobre po anglicky. Akože sú výnimky, samozrejme je to individuálne. To bol taký ten slepý dubbing. Áno, u vás. Áno. U nás bol buď normálny dubbing, alebo s titulkami. A že to tiež zaujímavé, mm-hmm. to vnímanie, ako ten mozog, to, že ja to naozaj vidím, že ti, ktorí pozerajú filmy s titulkami, tak jasné, že budú to vedieť lepšie ako ti, ktorí majú nejaký dubbing. Áno, a s anglickými titulkami to ešte treba pozerať potom. Najlepšie.
Ďakujeme. Keď napríklad, a propos teda reagujem, že keď Poliak, ja neviem, Čech, Slovak, to je jedno, Balkanec, že hovorí po anglicky, tak sú zjavné prízvuky, hej? Áno. Úplne, že super. Ale ja neviem, či to je dané, že tým, že ako pozeral treba z filmy, alebo čo, ale skôr tá kompatibilita tých melódií, nie? No, niečo na tom bude, lebo v tej češtine naozaj poznáme veľmi málo Čechov, alebo teda o mnoho menej, ako Slovákov, ktorí majú pekný prízvuk v angličtine. Čiže ťažko. Že rozoznáte, keď že cudzinca, ano. Národnosť, keď hovorí anglicky. Mm-hmm. Taký s tým štandardom výukou. Nie je to perfektné. To je vlastne prozódia materinského jazyka, ktorá pozostáva z melódie, mm-hmm. ako má tá slovenčina dôraz, kde kladieme prízvuk, kde dávame. Mm-hmm. A to sa všetko prenáša do toho jazyka iného, ktorý sa učíme. A keď sa ho začíname učiť neskôr, tak vlastne my už to nepočujeme. Mm-hmm. Nevieme to tak, alebo počujeme, ale nevieme napodobniť. Okay. Častokrát to aj z toho psychologického hľadiska súvisí s takými role modelmi. Ak napríklad má nejaký chlapec alebo dievča v mladom veku nejakého idola, ktorý hovorí anglicky a povedzme, že rozpráva britskou angličtinou, tak tým, že je to, poviem, ten vzor, tak to dieťa má tú tendenciu inklinovať k nemu. Tým pádom sa samo rozhodne, že sa bude učiť angličtinu skôr s tým prízvukom a bude sa snažiť skôr napodobňovať. A aj v týchto prípadoch je to možné, pretože ja mám osobne kamaráta, ktorý má, nenazvem to, že vzory, ale má veľmi obľúbenú takú skupinu, nazvem to známych ľudí z Veľkej Británie a oni rozprávajú naozaj krásnou britskou angličtinou a on je schopný to veľmi pekne interpretovať. Moja dcera frčí teraz na tých korejských dramách, tak neviem, čo pozbiera. To je úžasné, ako sa to vyvíja, ale korejské veci sú obľúbené, ale zatiaľ sa to nejak nerozšírilo, korejčina. U nás asi je to príliš... Áno? Uha. Ja som bola v Amerike a chodila som do jazykovej školy a mala som tam strašne veľa spolužiakov, ktorí boli z Južnej Korei. To boli najmilší a najpracovitejší ľudia, akých som stretla. Podaj, toto bol ten tak. Dúfajme, že to tak bude. No tak čo, zakončíme toto? No poďte. Neviem vôbec časovo, Jurajko, ako sme na tom časovo? A chcela som sa opýtať na tie vietnamské deti, čisto kvôli tomu, že bývam vo štvrti, kde býva veľa vietnamských rodín a ja mám pocit, že oni sa s nami nemixujú, tak by som povedala. Hovorím to na základe detského ihriska, lebo keď prišlo veľa Ukrajincov, tak oni hneď boli na tých detských ihriskách a tie vietnamské deti tam bývajú, ale nechodia na to ihrisko, tak ako sa potom až v škôlke, lebo posielajú tie vietnamské deti do škôlky, až tam sa prichádzajú do kontaktu s tým jazykom, lebo ja mám pocit, že ja viem, že to vyplýva z kultúry, hej, že to je tá uzavretosť, to čisto kultúrna vec, ale že či on je vlastne, ten prvý kontakt je asi v škôlke. Či... No áno, zatiaľ, čo ja mám s nimi skúsenosť, tak väčšinou áno v škôlke. Tak to potom trochu inak vypadá. A väčšinou tam sú v skupine tie deti. Aha. Že tiež sa držia spolu. Áno, že málo kedy tam je jedno vietnamské dieťa, že väčšinou ich tam je minimálne 4-5. Ale izolujú sa stále? Či sa snažia učiteľky? Lebo to nie je, akože, neviem. No, učiteľky je to trochu divné. Učiteľky sa stiažujú. Neviem, čím to je. Aj ty, tak ako hovoríte, ja mám taký pocit, že aj tí rodičia žijú tak neexistujú žiadne komunite svojej vlastnej. Neexistujú programy, ktoré by sa snažili už v rámci tej školy integrovať tie deti? Lebo to je divné, že v rámci jednej škôlky sa vytvárajú skupiny jazykové a kultúrne. Tak škola by mala podľa zákona zabezpečiť vyučovanie v slovenčine, ak tam majú nejaké cudzojazyčné dieťa. No nie každá škola a škôlka má na to podmienky, financie, učiteľa. Ale teda čo sa týka tých vietnamských detí, ak ste sa na to pýtali, tak presne, hej, oni prídu do škôlky, prvýkrát v živote počujú slovenčinu, väčšinou je tam ich celá skupina, rozprávajú sa medzi sebou po vietnamčine. Čiže naozaj je veľký problém ich naučiť po slovensky. Ale mala som viacero detí takých vietnamských, ktoré sa pre mňa až prekvapivo rýchlo naučili po slovensky, vzhľadom na to, že tie dva jazyky sú úplne odlišné. Mm-hmm. Ja by som sa v živote nenaučila vietnamčinu, podľa mňa, ale... Možno od detstva, áno. Možno.
Keby to tak bolo. To je naozaj individuálne, len je to sťažené tým, že oni majú takúto kultúru, že tak držia veľmi spolu. Čo nie je vždy asi. No, ale v konečnom dôsledku oni sa potom naučia, nie? Na ďalšom stupni školy, potom už, áno, presne tak. Ja by som k tomu len chcela dodať, že štátny preľudský ústav vlastne vydal nariadenie, že povinná školská dochádzka od 5. roku je vlastne práve kvôli tomu, aby akékoľvek deti, ktoré žijú na Slovensku a nerozprávajú po slovensky, sa dostali do slovenskej materskej škôlky. A existuje veľa usmernení, ktoré vlastne, ak majú učitelia a riaditeľ preštudovaných, tak sa dá nenásilnou formou podporiť tá slovenčina v triede. Napríklad nemali by sa dávať tie veľké skupiny detí spolu, ale majú sa rozhádzať ako keby do tried. Napríklad každé dieťa, ktoré príde ako migrant alebo ktoré nerozpráva po slovensky, to sú aj rómske deti, tak by mali dostať ako keby iného slovenského dieťa, veľkého kamaráta, ktorý prekladá a ktorý sa stará o to dieťa a pomáha. A vlastne je to taký celkom pekný kontext, ktorý funguje aj v zahraničí a ktorý sa používa. A potom plus učitelia majú niekoľko takých ako keby metodík, vďaka ktorým môžu rozvíjať tú plynulé hovorenie, rozprávanie, prerozprávanie príbehov. Napríklad máme nový šlabikár, ktorý je jazykový a ktorý je zameraný práve na podporu rozprávania príbehov, porozumenia príbehom a vystavaný na to, aby bol dobrý pre bilingválne deti aj a pre NKS deti. Takže. Super, ďakujeme krásne. Ja som sa dočítal, neviem, či to je pravda, že vy ste v nejakých takých európskych komisiách a že sa niečo chystá, že sa niečo chystá akoby na tej európskej úrovni nejak ako pomôcť treba s tým bilingválnym deťom v škole, že aby teda učitelia na to brali ohľad, že tie deti sú bilingválne, že to nemá... Nie sú to komisie, ale sú to európske výskumné programy a je ich niekoľko. Je taký najznámejšia schéma, sa to nazýva COST a v podstate to je vždy venované nejakej konkrétnej téme, to môže byť chémii, medicíne, čomukoľvek a vlastne COST, niekoľko programov bolo vyhlásených aj pre logopédiu, pre bilingválne deti, pre diagnostiku a intervenciu, terapiu pre bilingválne deti, ako zabezpečiť, pretože to je problém celej Európy a vlastne aj celého sveta, že jednoducho nevieme a nemáme dostatok bilingválnych logopédov, lebo bilingválne dieťa za ideálnych podmienok by malo byť vyšetrené v obidvoch jazykoch. Ale keď my napríklad máme v našej poradni, prichádzajú nám s rôznymi kombináciami, žiaden logopéd nehovorí 20 jazykmi. Ak by aj hovoril, tak vo svete je veľký problém, že máme málo nástrojov diagnostických, ktorými vieme kompetentne vyšetriť to dieťa. Hej. Ak by aj existovali, tak nemáme nazbírané normy pre bilingválne deti. Čiže je veľmi veľa takých ťažkostí a my vieme, a prečo to vlastne o tom tak obširne hovorím, že je veľký problém, ktorý my poznáme pod názvom vývinová jazyková porucha. To sú deti, aj monolingválne, ktoré jednoducho hovoria menej a rozumejú menej ako ich rovesníci a častokrát je to vrodené, častokrát žijú s tým celý život, nedá sa z toho vyliečiť, postihuje to 7% populácie, niektorí hovoria, že až 16, čiže tie čísla sú veľmi vysoké. A málo sa o tom napriek tomu vie, ale veľká časť týchto detí napríklad majú neskôr v škole, polovica týchto detí majú dyslexiu alebo špecifické poruchy učenia. Čiže je to taký problém, ktorý sa ťahá a sprevádza osobu celý život. A bilingválne osoby, ktoré hovoria jazykom L2 slovenčine napríklad a ideme ich pozrieť, ideme ich vyšetriť, ich klinický obraz a symptómy vyzerajú presne ako keby mali túto vývinovú jazykovú poruchu.
A teraz odborník potrebuje vedieť, rozlíšiť, že toto je dieťa, ktoré má slabú expozíciu jazyka a jednoducho, ak ja sa mu budem venovať viac, dám mu intenzívnu slovenčinu, tak nebude potrebovať žiadneho logopéda ani psychológa. Ale na druhej strane máme bilingválne osoby, ktoré majú túto vývinovú jazykovú poruchu a ja potrebujem čo najskôr teda ho podporiť, stimulovať a ošetriť ho aj v škole a v školskom prostredí. Čiže na to, vrátim sa okľúko, boli tie európske výskumné projekty a vlastne ako výsledok vzniklo niekoľko veľmi zaujímavých diagnostických nástrojov, ktoré máme aj na Slovensku. A v súčasnosti napríklad štandardizujeme, zbierame s polskými kolegami z Varšavskej univerzity a z Norskou univerzitou lexikálny test, ktorým vieme vyšetriť slovnú zásobu a porozumenie slovnej zásoby detí medzi 3. a 7. rokom života. Tabletom, online, takže zbierame na to normy. A dúfam, že to za chvíľku budú môcť používať iní odborníci. A ak by tu niekto bol taký, kto sa chce zapojiť, alebo kto nám chce pomôcť, budeme veľmi radi. Tak zapojil by, ako sa by sme vám mohli pomôcť? Stačí nechať na seba kontakt a my si vás vyhľadáme a prídeme vyšetriť. Premyslíme to. Aha, že dieťa by sme vám poskytli. No. Dobre, porozmýšľame. No, bolo to nesmierne zaujímavé, plodné. Verím, že sme vám dali nejaké informácie, niekomu možno rady, ako ďalej. Ešte jedna otázka? Páne Šprímaš, takže to sa nenechajte ním zmanipulovať. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať našim hostkám, pretože ich rozprávanie bolo nesmierne zaujímavé. Docentka Svetlana Kapalková, Teresa Chmurčiaková, psychologička a Zuzana Karasová, logopedička. Veľmi pekne ďakujeme za váš čas, za váš záujem a vám teda za váš záujem, že ste prišli a že sme takto sa mohli pekne porozprávať a všetko zaujímavé sa dozvedieť. Ďakujeme krásne. Ďakujeme.